No je to skvelá správa, ktorá vlastne hovorí o tom, že v momente, keď vy dnes urobíte platbu z banky A do banky B a tá platba sa deje v eurách, v eurozóne a v zásade kdekoľvek v tej eurozóne, tak tie peniaze nabehnú na účet behom niekoľkých sekúnd. Dnes to trvá aj deň, niekedy aj dva dni, možno niekedy aj dlhšie, keď posielate tú platbu do zahraničia a tá platba je v eurách. Ale to, čo sa zmení, je, že ten proces sa radikálne zrýchli. To znamená, keď platíte niekomu aj o 1000 kilometrov ďalej za nejaký pobyt, za nejaký tovar a je dôležité, aby sa to objavilo na účte v momente tej platby, tak toto bude po schválení tejto legislatívy realitou. Tu vidíme, ako vlastne aj to euro je obrovská pridaná hodnota pre náš každý život, aj ten spoločný bankový priestor a vlastne spoločné pravidlá Európskej únie, to, čo robí Európsky parlament týmto rozhodnutím, je jasná ukážka toho, že prinášame pridanú hodnotu pre ľudí v Európe, aj pre ľudí na Slovensku. Tie platby budú jednoduchšie. A mimochodom ukazuje to, že máme euro na Slovensku, je skvelou správou pre ľudí u nás. A verím, že to bude motivovať aj našich susedov, napríklad z Českej republiky, ktorí dnes intenzívne diskutujú o tom, či prijať euro, kedy ho prijať, no jednoducho jasné, že ho prijať. A aj Česi budú mať oveľa jednoduchšie platby kdekoľvek v Európskej únii, kde používame euro.